Na brehu vodného diela Gabčíkovo sa na poloostrove obkolesenom Dunajom nachádza unikátne múzeum moderného umenia Danubiana. Obľúbené bratislavčanmi aj návštevníkmi mesta. O jeho histórii, aktualitách a plánoch do budúcna sa dnes v štúdiu budem rozprávať s jeho riaditeľom, pánom Vincentom Polakovičom. Dobrý deň, vitajte u nás. Ďakujem. Pán Polakovič, vy už v 90. rokoch ste zriadili na Slovensku unikátny projekt Žltý dom Vincenta Fangoga v Poprade. A mňa by zaujímalo, ako sa človek, ktorý sa venuje advokácii a právu, dostane k projektu ako je Danubiana. Tak ten Žltý dom Vincenta Fagoga, to bolo také, dá sa povedať, naivné, pionierské rozmýšľanie o tom, že človek začne robiť to, čo ho v živote baví a mňa vytvárne úbenie veľmi bavilo. Mal som o 7 rokov, od roku 1993 do roku 2000, ale... Vždy sa mi zdalo, že mám toľko energie, že by som chcel postaviť niečo väčšie. Nejaké múzeum moderného umenia, ktoré e, bežali, v, dá sa povedať, v celej Európe a na celom svete a u nás na Slovensku takéto niečo absentovalo. Tak e, pravdepodobne z tých zahraničných ciest, ktoré som uskutočnil, to bol ten signál k tomu, prečo som sa rozhodol a hľadať nejaký priestor, kde by som na Slovensku niečo podobné mohol postaviť. A lokáciu ste vybrali skutočne vynikajúcu. Danubiana sa nachádza vlastne pri Dunaji, obkolesená vodou. Kedy si tá diel viedla hranica Rímskej ríše a samotná budova múzea má tvár Rímskej lode. Ako vznikla myšlienka postaviť múzeum práve na tomto mieste? Tak keď som z toho popradu prišiel do Bratislavy, tak Vedel som, že ak sa má stavať Múzeum moderného umenia, tak to musí byť hlavné mesto. To jednoducho tá matematika nepustí, že je tu najviac obyvateľov. Pozícia Bratislavy je výnimočná. A keď som v roku 1998 navštívil v Dánsku Luz, Múzeum Louisiana, tak to práve sa nachádza asi 40 km severne nad Kodaňou. A keď tam chodilo toľko ľudí, ktorých som tam videl, a tá pozícia pri tej vode, čo s tými ľuďmi robila ako vnímajú moderné výtvarné umenie spoločne s prírodou tak som sa rozhodol pri Bratislave hľadať miesto, kde by sa takéto múzeum mohlo postaviť. A keď som peší šiel od Devína až po Čunovo a zbadal som tento prekrásny polostrov na tomto grandióznom vodnom diele bolo jasné, že keď sa to má niekde stavať, tak to je práve toto miesto, ktoré podľa môjho názoru je odsudené na úspech a to sa vlastne dnešným dňom aj týmito návštevami, ktoré tam chodia, potvrdzuje. Podľa môjho názoru taktiež vynikajúci výber. O vašom múzeu sa hovorí, že na slovenské pomery sú expozície a výstavy pozoruhodné aj z hľadiska medzinárodného obsahu a taktiež podpory slovenského moderného umenia. ako by ste zhodnotili misiu alebo takúto hlavnú myšlienku poslanie múzea v súčasnosti? Tak zo začiatku, v tom, keď sme s pánom Ulenstenom založili toto múzeum, treba povedať, že tá prvá etapa trvala od roku 2000 do roku 2012, kedy sme vlastne skúšali či na toto miesto začnú chodiť ľudia, či výstavy, ktoré robíme, ich budú oslovať a podobne. E, my sme sa presvedčili, že e, tá Danubiana je príjemaná e, nielen odbornou verejnosťou alebo výtvarníkmi, ale aj návštevníkmi veľmi dobre. A potom, keď sme urobili s ministerstvom kultúry a s vládou e, ten krok, že sa založila nezisková organizácia a vďaka podpore štátu vlastne došlo k dostavbe, tak Danubia nachytila už úplne iný vietor. Už to je, dá sa povedať, dnes jedno medzinárodné múzeum akceptované na celom svete a dnes vlastne môžeme uskutočňovať výstavy, aké chceme, o čom svedčí aj to, že napríklad v roku 2016, keď bolo Slovensko predsednictvou krajinou Európskej únie, sme robili obrovskú výstavu Juana Miroa a členov Kobry. Predtým sme robili výstavu Karla Apla alebo Sam Francisa, ale aj našich slovenských velikánov, pretože tí sú takisto výnimoční, ako boli profesori Jankovič, Cikora, Miroslav Cipar, Vladimír Popovič a ďalší. Takže ja si myslím, že slovenská výtvarná scéna je tak široká a tak kvalitná, že dnes dá sa povedať v týchto reprezentačných priestoroch ešte viac vyniknú ich diela, ako to bolo v minulosti. Vy ste spomínali rok 2016, ja napojím na rok 2017, v ktorom vás navštívilo rekordných 50 tisíc návštevníkov. vy máte stále expozície a taktiež výstavy, ktoré sa obmieniajú, ktoré sú dočasné. Čo si myslíte, že je najväčším magnetom pre návštevníkov vo vašom múzeu? Tak podľa môjho názoru je to tá pozícia. Hej. Tá pozícia je neuveriteľná, pretože na celom 2840 km toku Dunaja takýto polostrov neexistuje. E, pretože to nie je len ten náš polostrov, ale ten, ten široký Dunaj, ktorý je okolo nás je, to vlastne všetko patrí k tej danú A Tá e, flóra, fauna, tá architektúra výnimočná, ktorú začal ešte architekt Peter Žalman a ukončil Jan Kukula, e, sú takisto obrovským magnetom a keď tí ľudia tam prídu, si myslia, že sú v nejakom sanatóriu. Pretože na svete existujú galérie, múzea, ale my sme ako art sanatórium. Pretože tam prídete a tam úplne zabudnete na všetky pro problémy veľkého mesta alebo vášho života a v tom vnímaní tej kultúry a prírody človek pokre a vracia sa domov ako úplne iný človek. To môžem len potvrdiť z osobnej skúsenosti. V roku 2018 očakávate dokonca náraz návštevníkov na 60 tisíc, čo by asi bolo najvyššie číslo, ak sa nemýlim. Aké akcie alebo aké zaujímavé výstavy a expozície pripravujete v roku 2018? Tak našim takým cieľom je samozrejme dopracovať sa k tomu číslu 60 tisíc. To by bolo aj také najkomfortnejšie číslo, kedy ešte by sa tam tí návštevníci nejakým spôsobom nenarážali do seba alebo nevyrušovali, takže to by bol aj taký strop, kedy by sme už to nechceli veľmi prekračovať, lebo dnes vlastne viaceré múzea bojujú s tým, že je tam pretlak návštevníkov a ten človek sa tam prestane cítiť komfortne. A preto, aby sme tie čísla stále posúvali vyššie, sme sa tohto roku rozhodli urobiť tiež veľmi veľa zaujímavých výstav, ako je napríklad teraz hneď na začiatku roka sme otvorili výstavu Memories svetoznámeho fotografa Roberta Vana. Potom pripravujeme na jar výstavu Petra Polága, takú retrospektívnu k jeho 60. narodení na Maxénie Hausner z Rakúska. Leto zase bude patriť ikone dánskej malby Karl Henning Petersenovi, ktorého volajú škandinávsky šagal a múzeum v Herningu. Máme veľmi dobré vzťahy, tak nám prepožičajú expozíciu tohto vynimočného umelca. A ďalej bude sochárska výstava Milana Lukáča. To všetko budú také highlighty leta. No a potom na jeseň chystáme štvrté trienále textílu, ktoré sa má uskutočniť v Danubiane a sochárskú výstavu Jana Ťapáka. E, takže tých výstav je veľmi veľa. My sme minulý roku uskutočnili 19 výstav, väčších alebo menších, a tohto roku ich je 17. Takže ak si pozrieme ten počet pracovníkov, ktorí robí v Danubiane a ten priestor, tak je to naozaj veľmi veľké číslo. Ale robíme to preto, aby Danubiana sa nestala nejakým mauzoleum, že sa raz človek tam príde pozrieť a vždy je tam to isté. Ale preto, aby tá dynamika ukázala, že sa tam oplatí chodiť aj 4 krát za rok, aby tam človek vždy našiel niečo, čo ho poteší. Dalo by sa povedať, že letná sezóna je pre vás tá najsilnejšia? No, tak v tej štatistike by sme mohli povedať jar, leto, jeseň sú najsilnejšie a tá zima je trošku miernejšia, ale to je aj dobre, lebo medzi tým potrebujeme aj technické veci riešiť Danubiane, aj pripraviť rôzne projekty, na ktoré potrebujeme viacej času, takže je to v poriadku. Akurát v lete možno, že je viac tých zahraničných návštevníkov, ktorí dnes prichádza do Danubiany, asi vyše 30%. Spomínali ste výstavy, ktoré nás čakajú, takže sme si povedali o tej umeleckej budúcnosti, ale taktiež Danubiana bude stavať nový pavilón. Čo viedlo vlastne k tomuto rozhodnutiu pristaviť nový pavilón, rozšíriť priestory múzea? No, viedlo nás k tomu to, že na Slovensku pôsobí veľmi veľa kvalitných mladých výtvarníkov a tých priestorov, ich prezentácií je stále málo. To nie len u nás, to je v zahraničí. No a my máme jeden veľmi zaujímavý priestor, ktorý je za mediálnou stenou pri našom parkovisku a tak ako správna rada ktorá riadi činnosť tejto neziskovej organizácie, sme rozmýšľali s tým, čo urobiť pre tých mladých, ktorí by sa tam mohli, dá sa povedať, takých v takých pravidelných rytmoch predstavovať nielen stálou zbierkou, ale aj samostatnými výstavami. A mladí vieme o tom, že majú radi také industriálne priestory, kontajnerov a podobne. A práve takýto priestor sme sa tam rozhodli vybudovať za pomerne lacné peniaze. A myslím si, že tých 500 metrov štvorcových, ktoré tam vzniknú, dá príležitosť k tomu, aby boli aj veľkou motiváciou pre to, aby tí mladí sa tam chceli ukázať. Predovšetkým maliari, sochári, ktorí sú veľmi dobrí, lebo samozrejme tie inštalácie a tieto veci tomu sa venuje skôr zale. Ale tieto klasické disciplíny, fotografia, malba, socha sa tam dajú veľmi dobre odprezentovať. A čo je výhoda? že tí všetci návštevníci, ktorí prídu do Danubiany, navštívia aj tento pavilon. Toto je tá najväčšia výhra, pretože tam chodia aj ľudia z branže, ktorí sú z muzeálneho prostredia alebo z galeristického a možno práve práca niektorého z tých mladých slovakov ich natchne a pozvu ich na nejakú zahraničnú výstavu a podobne. Takže si myslíme, že tým im vieme veľmi dobre pomôcť a dúfam, že to príjmú s otvoreným srdcom, tak ako my to stávame s takouto láskou k výtvarnému umeniu. Tak vám želáme veľa úspechov, nech sa to vydarí, nech nový pavilon slúži návštevníkom aj umelcom, aj vám všetkým. Pán Polakovič, ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie do štúdia. Ďakujem aj ja. a Pozývam všetkých divákov vašej televízie, aby sa prišli k nám prozrieť do najromantickejšieho múzea moderného umenia v Európe. Ďakujeme veľmi pekne. Teším sa na návštevu. S pánom Vincentom Polakovičom, riaditeľom a zakladateľom Múzea Danubiana, sme sa rozprávali o zaujímavostiach tohto unikátneho projektu. Dúfam, že sme vám dali aj pár tipov na kvalitný kultúrny zážitok.